Takže ďakujem vám za koncert. Bol nám tam skvelo. Ja by som iba povedal za seba, že pre mňa to bol veľmi silný zážitok. A vôbec vidieť, že toľko ľudí sa zaujíma o to, čo robíme a vôbec, že ste došli. Ďakujem. Mima, čo by si k tomu dodala? Že CDčko si môžete kúpiť za minimálny príspevok 5 eur u Zemky, pred alebo po svätej omši v nedeľu alebo v stredu. Terry? Veľmi hlboké. Oj, ty? Naozaj ďakujeme, tiež by som... Zážitok to bol dosť silný aj pre mňa samého. A vlastne zakúpením našho CDčka podporíte jednak aj Mamatejku a jednak aj náš zbor. Naozaj veľká vďaka. Ja som bol akorát trochu sklamaný, že Lechty nemal 7 basgitara, ale boli tam iba 2. Takže to vnímam ako také negatívum. Ale ináč, tak čo tu už bolo všetko povedané, takže ja tiež osobne som nečakal, že príde tak strašne veľa ľudí. Takže aj touto formou ešte raz díkyčko všem, ktorí tam teda boli.